Na ceste ideme stavať benzínku, a.k.a. Orlenku. Dobre, tak to máme. A teraz ešte možno tu tak tento strom, že by som mal viac priestoru. Takže plochu tu mám a tu začnem stavať benzínku. Takže tu začnem dávať takto červený konkrét. Dám toto. Tak vykraftím dvere. Dám to sem. Nope. Sem. A na to dám toto. A to mám. To možno dám sklo namiesto toho. Takže tak možno. No a teraz 1, 2, 3, 4. Takto. Aha, ne, tu vlastne majú byť tieto, jasné, červené na bokoch. Je červené hore. Takže toto dám takto. Tak. No, takže tam je tu budú vecka. No, takže tuto dám biele. Tak, všetko. No to dám sem, tak nejako takto sklo pôjde. Že by to malo taký štýl. No, príjem sem. Troška urobím tú cestu nejak takto. No, cestu mám. Takže robím. Tu bude tak. Dajme tu že tu sa budú predávať drinky. Alebo urobíme si len stoly. Nebude treba také ďalšie. Jen tu dám crafting. No, takže tu bude posedzeníčko. Jen tu tak. Hej, malú. No, takže toto máme. Takže by to bolo trošku narvané. To nevadí. Asi nikomu. Vykosíme tú travu. Do prčic zase ja nedreva, čo je tak. Na to niekto nekúka.
Len tak, to mám. No a takto dodám. A toto mám. Tak, máme toto. A teraz niekde tu na. Tak, raz, dva, tri. Tak, záchody budú také vysoké. Dáme tomu. No, a bude to len jeden záchod, lebo však viac netreba. Nie tak. No, takto. Tak. A je tak, že by tu bolo vidno zvonku, že tu takto je. No. To mám. Ten záchod, takže nejako tak. No, toto bude záchod. Taký fajnový záchod. Všetci máme radi záchody. Ne. Ne. Takýto záchod. Také fajné. To bude WC. No a to máme. A teraz už len to... Aha. A ešte strechu. Toto tu všetko... Toto je všetky gebudziny vystrihám. Ale... Tak. Je to benzínka. Len tu, cez ktorý most pôjdem? Cez tento... krásny betónový most. Alebo cez tento... šitný drevený. Samozrejme, že cez drevený. Jo. Môžeš. Ne. Môžeš. Tak, tu dám plot. Toto možno tiež ešte spojím. A to máme. No, tak benzínka je dokončená. A to je všetko.